Ahojte, tu je Bob. Dnes stručne, čo je AI, čo je LLM a aké má limity. AI je široký pojem pre technológie, ktoré vedia robiť úlohy inteligentne. Napríklad prekladať, sumarizovať, analyzovať text, odporúčať obsah alebo tvoriť návrhy materiálov. LLM je veľký jazykový model, teda typ AI, ktorý pracuje s jazykom. Funguje tak, že na základe veľkého množstva textov predpovedá ďalšie slová, aby odpoveď znela prirodzene. Nie je to databáza pravdy, je to systém na tvorbu presvedčivého textu. Limity LLM zahmlievanie. Keď si nie je istý, odpoveď zovšeobecní alebo zostane neurčitá. Klamstvo. Môže podať nesprávnu informáciu veľmi sebaisto, bez toho, aby upozornil. Halucinácie. Vie si vymyslieť fakty, zdroje, citácie či čísla, ktoré neexistujú. Dobrá správa. Správne promptovanie tieto problémy výrazne minimalizuje. Keď jasne zadáte cieľ, formát výstupu, požiadate o zdroje, uvedenie predpokladov a priamo poviete, ak si neistý, napíš to a nevymýšľaj, znížite priestor na domýšľanie. Zhrnutie. LLM je výborný pomocník, ale zodpovednosť za správnosť je vždy na používateľovi.